A toto sú kvázi nejaké opustené firmy a ešte zistíme, že čo to je zač. Dobre, asi sme našli vchod do tej budovy. Čo ti dáva? Tu sú nejaké lieky, ty kokos. Ale že dobre veľa ich je. To si vyfetím. Nie sú to len postele. Toto je creepy. Toto je všetko z nemocnice. Fuj, creepy. Stano? Ja tam si, dobre. Aha, ty kokos, ne? Nejaké osobné info. A tuto sú zase stoličky nejaké barové. Čo ti dáva? Takže takto rovno do krytu ideme. Čudný puch tu je. Ja to mám krásny puch. Tá stolička na konci. O, vozík, teda. No ešte pokladňa. Len tu už je proste nanosené, že to nie je pôvodné. No. Ešte staré CRT monitory. Všetko. Ale tuto je ešte veľká chodba, ty kokos. Tu je toho veľa, lebo ešte som to nevidel vzduchotechniku. Toto je ohrievač ešte. To je máme jeden. Veliteľská, ne? Sice toto není veliteľský kryt. Tuto nič také. Nič také. Nič. O, prázdne. Počkaj, dúfam, že nahrávam. Hej. Aha. Je to tam? No, tuto doľava. Ja si myslím, že je to najnový taký. Je? Lebo je obrovský. Tam sa na vzduchotechniky. Lístky. Aha. No, ty kokos. Tam je ručná. Tu je dekontaminácia. Pred vstupom do krytu sa musíte osprchovať, aby bolo čo najmenej radiácie. Tuto je ďalšia vzduchotechnika. Fajnová. Ďalšia vzduchotechnika. No, to bude motor. Áno, tu je ten motor, no. Nepoškodený ešte. Fajnovo by fungoval podľa mňa. Keby to niekto zapojil.
Tu sú baterky veľké. Akumulátory teda. Už plesená to sa dá. 96. Taká kryštálová pleseň už. Skús naozaj. Či si to pôjde. Počkaj. Tež. Už to prázdne. Vyzerá čisto, ale neviem, či bude čisto. Zľava. Pohode ide. Ja by som si umyl ruky, ale to nebude asi dobré. Prečo? Hej? Čakaj. Kámo smrdí ako... Aha, no. Počkaj. No, je telefóny ešte. Tu už asi nič. No. Samé karty. Čo je toto? Nezalohované, to je staré. Tuto som nebol, ne? A teraz čo? Kam vlastne? Teraz kam? Inak tie dvere sú strašne vtipné. Toto všetko sme boli, ne? To sme neboli. Money pusher, to je, čo dáš mincu. Počuj, tu dáš mincu a to spadnú druhé mince, vieš? Dobre. Damn, áno, toto je tá dobrá miestnosť. Toto je veľmi zaujímavé. Zaškrabané, áno. To asi nezapnem. Hento je na ruletu. Čo ti dáva normálne pokrové stoly. Aj nové. Všetko kasičky. Čo ti dáva? Zahrám si ruletu asi. Takéto niečo ešte som nevidel opustené. V živote, že by nejaké kasino bolo opustené. Jo. No, tak toto rigujú nejako. Cooling. Nejaký chladič. Čo sú toto za veci? Free nealko. Kámo, čo ti dáva?
To je výber. Diamond. Čo to bolo? Rockstar, energeťak. Toto radšej, ne? Prázdno. Čo je tu? No, už to nejde otvoriť. Váha funguje? Asi ne. Či? A funguje. Dobre. To na ľadovú drť, tuším. Nič. Vecka. Kde? Aha. Čo ti dáva? Synod. Je, no, ty kokos. Tak minimálne 50. Aha, safe. No. Toto je luxusný safe, kamo. Taký je samý. Opa. Ale to sa nezlomí tak ľahko. Aha. Vien z Viedne. Pozor. Ešte celé fľaše. Nerob. To je teda otvorené, ale... Tam je žuvačky, keďže chceš. No to neviem. Kámo, tu máš to na pokladnicu, čo skenuje. Skener. Možno tu budeš mať tie iPhony, čo hovorila. No, Nora je opustené iPhony. Čo? Ale ne, že to budú iPhony normálne. A čo je toto? Aha. Tie čo na koncertoch. Tu je safe.
Viacero sejfov u tebe? No fuj. Ak si chcete aj vy pozrieť takéto zaujímavé miesta, napíšte mi na Instagram pythonadv a nejako sa dohodneme.